Teď jsem si ve Smolenicích odchytl samotného moderátora Behaj lesmi, Tibora Ferenčíka. Ahoj Tibore. Stanko, čau, ahoj, ahoj. Čau, čau. Jak jsi se vůbec dostal k moderování na Behaj lesmi? Extrémne sa teším z toho, hlavne, že som sa sem dostal. Náročný konkurs. Poviem ti, tisíce moderátorov tam boli, bolo to fakt náročné. Nie, akože mám kamaráta, ktorý tu bol v organizačnom týme a od druhého ročníka pracoval s Behaj lesmi a on ma oslovil, lebo vedel, že mám rád beh, vedel, že rád moderujem a že sa ako tak snažím a možno mi to aj trošku ide. Takže som rád, že som v tejto rodine. A co ty a běh? Běháš taky a... Ja viem, že sa pýtaš, ale je to vidieť, že behám. A áno, behávam, ale už poslednú dobu pomenej, ale tak akože zabehnem si vždy tréningových 10, že to ma úplne najviac baví. Ja behávam úplne po rovinke, čo je nuda, lebo ozajstní páni a panie lesov behávajú lesmi. Takže behávam, ale som taký wannabe profesionál, ale len začiatočník. A jaká je vůbec pro tebe nejoblíbenější zastávka Behaj lesmi? Ty brďo, toto je ťažká otázka. Tak momentálne Smolenice, lebo sme tu, ale každá jedna, fakt. Ja sa teším hlavne na tých ľudí, lebo ja vidím stanové mestečko, takže ja nevidím celú tú krásu okolo, ale tí ľudia mi vlastne povedia, aký ten beh bol a každý jeden viem, že bol super. Ano, jako za mě taky těžko vybírat, každá zastávka má svoje a je to... Ty si tu v Smoleniciach a vyhral si po sebe koľko pretekov? 4. Aký skromný však. A bude 5. do zbierky? Uvidíme. Uvidíme, jak se zadaří a... Ja verím, že áno. Stanko, ďakujem ti krásne. Ja som rád, že si tiež v rodine Behaj lesmi a že spoločne môžeme takéto medaily si odnášať z každého jedného behu. Díky. Drž sa, ahojte. Stano, vážne? OK, bude to on. Bude to Stano. Poviem vám niečo o prvom, dobre? O Lesov pánovi. Dnes so mnou robil rozhovor. Šikovný typek, tak šikovný, že je prvý. A on počas toho rozhovoru bol normálne akože, že veselý, že sa môže rozprávať o Behaj lesmi a myslím to úprimne vážne. Privítajte Stanislava Zachu!